Ahoj Krištof, ako by si zhodnotil zápas? Tak zdravím vás. Z začiatku som bol určite nervózny. Poznáme sa s Tomášom už dlho, od mladších žiakov, takže vedel som, čo budem od neho očakávať. Dobre som začal, potom sa trošku dotiahol a nakoniec ten záver som nejako vybojoval a myslím, že v druhom sete už on trošku po mňa vypustil alebo nevládal, neviem to zhodnotiť. Začal káziť a už potom to bola taká jednostranná hra, by som povedal. Nejaká najväčšia výhoda v tvojom podaní proti superovi? Podľa mňa moja výhoda bola to, že som viac bojoval, viac som chcel vyhrávať tie lopty. On bol určite útočnejší ako ja mám skôr lepšiu tú obranu, ale tá bojovnosť určite rozhodla v dnešnom zápase. A necítiš únavu pred ďalším kolom, keďže si kvalifikant? Únavu cítim, určite dosť veľkú, ale mám na to 24 hodín sa dať dokopy a zajtra uvidíme, čo to dá. Super, ďakujeme, veľa šťastia. Ďakujem pekne. Thank you.